sobotu 15. októbra sa v Krásni nad Kysucou uskutočnilo finále dorasteneckej ligy vo vzpieraní, do ktorého postúpilo 5 najlepších družstiev z predchádzajúcich dvoch kôl. V Krásne tak štartovalo v súčasnosti 5 najlepších dorasteneckých družstiev Slovenska, ktoré reprezentovalo aj niekoľko slovenských reprezentantov a tiež bronzový medailista z nedávnych majstrovstiev Európy Ján Kočibal z Ružomberka. Okrem domácich borcov sa svojimi výkonmi prezentovali chlapci Olympie Bobrov, Košíc, Slavie Ružomberok a Považanú Nové Mesto nad Váhom. Najlepšie sa nakoniec viedlo borcom Tatran Krasno, ktorí majú vo svojom strede niekoľko slovenských reprezentantov a stali sa majstrami Slovenska. Na druhom mieste skončili chlapci z Bobrova a tretiu priečku obsadili borci z Košíc. Slavia Ružomberok v zostave so spomínaným Jánom Kočibalom z nedávnych MF Poľsku vo finále zabojovala, ale stačilo to len na štvrté miesto. Aj napriek tomu bol úspešný spierač celkom spokojný. Mám 15 rokov, narodil som sa v Ružomberku, bývam v Likavke. Učil na majstrovstvách Európy na 3. mieste. Áno, bolo to v Poľsku, v meste Nový Tomysl, s nadhodom 150 kg. Zúčastnil si sa aj v finále dorasteneckej ligy. Ako sa ti súťažilo dneska v Krásne? Príjemne, boli tu dobré podmienky. S výkonom si spokojný? Áno, bolo to trošku také slabšie, lebo sme tie tréningy trošku také oddychové po tej Európe. Takže aj áno, pokúšal som sa o slovenské rekordy, bohužiaľ nevyšlo. V čom bola chyba? Možno, že trošku menej intenzívnejšie tréningy teraz, trošku oddych po tej Európe. Ešte by som chcel dodať, že za tento výkon, alebo aj na výkon na Európe, by som sa chcel poďakovať môjmu trénerovi, pánovi Marianovi Bušbacherovi. Určite v tréningoch a ešte ma čaká veľa súťaží tento rok a budem sa pokúšať tie rekordy v trhu, v nadhode a v dvojboji prekonať slovenské. Domáci borci boli po dvoch kolách lídrom súťaže. V čele sa usadili s 500-bodovým náskokom a pred domácim publikom sa prezentovali výkony, ktoré ich radia medzi špičku slovenského spierania a svoje prvenstvo ovenčili s vyše 600-bodovým náskokom. V súťaži jednotlivcov obsadil druhé miesto Patrik Broda, ktorý za svoje výkony získal 327,9602 Sinclairových bodov. Ani ďalší borci z Krasna sa nedali zahambiť. V finále bolo veľmi ľahké, lebo už po druhom kole sme vedli 500 bodov a to tretie kolo už sme išli tak na pol plynu, ale dôležitý bol štvrtý ročník o pohár primátora, kde na nás tlačil Oravan Bobrov, ale nakoniec chlapci, aj keď boli po chorobách, zvládli, naše pekné výkony podali a udržali sme si prvé miesto. Za toto by som sa chcel poďakovať chalanom, aj nášmu primátorovi, inžinierovi Jožkovi Grapovi za veľkú podporu, bez ktorej by takéto turnaje, ako je pohár primátora a štvrtý ročník, nemohli existovať. Všetkým som sa chcel poďakovať športovcom mestu za skvelú organizáciu a dobrú účasť. Nakoniec sme tento turnaj vyhrali s prehľadom a medzi jednotlivcami sa Patrik Broda umiestnil na druhom mieste, za čo mu pekne blahoželám. Najlepší výkon podal Patrik Broda, urobil ten svoj štandard, na ktorý je zvyknutý. A ostatní chalani, Samuel Pavlus bol po dlhej chorobe, išiel tak na 80%, taktiež aj Matej Poštek. Čo musím pozdvihnúť, tak to Vladimíra Kubalu, ktorý výkonnostne rastie, trhnul 100 kg, 120 nadhodil. Škoda, že tých 125 mu výraze spadlo, ale je to tímová práca. Všetci podali zo seba maximum, na čo dneska mali. Dúfam, že v ďalších pretekoch, ktoré nás čakajú o 2 týždne, v finále Extraligy v Dolnom Kubine, tam to bude o trošku lepšie. No, myslím, že asi v tomto roku asi najlepšia súťaž. Akože, keď ja rátam to, ako som sa cítil, tak... A ktorý výkon si najviac cenil? No, asi ten nadhod 138, lebo to bolo akože dosť bojovné, si myslím. Ale škoda tých 120 v trhu.
No, týždeň dozadu som mal chorobu, takže tento týždeň som niečo potrénoval, no ale tak celkom to vyšlo, si myslím. V finále si nenechal újsť ani primátor Jozef Grapa, ktorý pozorným okom sledoval najmä výkony chlapcov domáceho družstva. Myslím si, že aj dnes som ukázal, že tá súťaž je kvalitná. Potešujúce je to, že sa potvrdila kvalita krasňanských dorastencov, ktorí skončili na prvom mieste, čo im chcem zablahoželať a poďakovať za prácu. A ja dúfam, že spieranie v Krasne sa bude ďalej rozvíjať a takéto výsledky budeme dosahovať aj v budúcnosti. Myslím, že krasňanci všetci, či je to Broda, Poláček alebo ďalší, to sú chalani, ktorí sú majstri Slovenska, ktorí majú na to, aby sa ukázali nielen v regióne, ale aj na Slovensku, prípadne v reprezentácii. Ale boli tu aj hostia, veľmi pekní a dráví spierači, ktorí dokázali, a mali sme tu reprezentanta, ktorý skončil na 3. mieste v rámci majstrovstiev Európy. Nedalo mi, aby som mu nezagratuloval tu, keď takýto spierač príde a nezaželal všetko dobre, nech sa mu darí výkonnosť a nech reprezentuje Slovensko a nech reprezentuje spieranie. Súčasťou finále dorasteneckej ligy bol aj medzinárodný turnaj, 4. ročník o pohár primátora mesta Krasno. Prvenstvo si vybojovali domáci spierači Tatran Krasno. Na druhom mieste skončila Olympia Bobrov a tretiu priečku si vybojovali chlapci z Horní Suché Česká republika. Výborné sa súťažilo. Bola aj nejaká kríza? Tak bola v nádode. Pri druhom pokuse to bolo tak, chytil som troška moták, ale celkom dobrá súťaž. Najväčší problém mi tvorila bolesť mojho ľavého kolena, ktorá ma trochu sprevádzala pri súťaži, ale inak to bolo v pohode a celkom v pohode som to zvládol, si myslím. No, jedine, čo ma mrzí, je posledný pokus v nadhode, že som ho nevyrazil, ale inak som spokojný s mojim výkonom.